Ross Kemp na stope Gengo. No, takže ja som tu reklamu zvedal, že nás sedia so mnou. Takže teraz ideme pozrieť troška akcie medzi gangami Crips a Blood. Vlastne pointa toho je taká, že jeden gangu Crips našiel niekoho z Blood a vlastne ho zliebal. Neviem to takto, to sa vytenduruje, to v pohode. No a ideme sa na to pozrieť, no. Poď! Ešte mám tuto na obranu. A! Ako ste vyšli na popravu? Na jakú popravu? No, to je to aj za celkárnu, čo to bolo aj za. Dobrý. No, teda ukážeme, ako to vybavili očky. To na kutky. Prečte? Pojem kutky? Áno. Pátorne. Ja by som vyrizikovať. Humiliation. Vidíte, tak to bolo zvláštne. Nie, nie, to bolo zvláštne. Ne, aj na nás, ja som tu obranený, tak to... Ale nie, sa rád to zahrá. Každý to bude, každý to bude krát do dlhova i vera, tak to odkudne popraví. Ja som dostal akúme leták, ako v ktorý to vlastne tu letiem. Ja som tu dostal akúme kamaráta, Snoopa, som si dal to kudlu. Snoopa? Je kudla proste, ale je pomáhala niekde? Vlad? To je ten vyjebane Vlad? No. Radšej to skoro, ja som si nevedal. Pokážte si to polož. Ja dám mi to, ne? Pokážte si to polož. To nikdy nechcem vidieť. No, takže sme na území Dengo Crips a Blood, toto je nejaká taká chodba. No dobre, takže ideme sa na nimi pozrieť, oni budú určite skrytí. Bacha na ni. Yeah.
just like the guys do the time. Nothing seems to fit. Raindrops are falling on my head. They keep falling. So I just keep missing time. No. Nás bylo s námi a to skončilo toľko smutne. Ja osobne som toľko spokojný, že som spoznal veľa dobrých ľudí, ale čo ja viem, ako prostredie, neviem, nič moc také, ja neviem, ako to povedať, také no činné proste, no. Ale tak, je to proste skúsenosť do života. Grab your blocks when you see Tupac. Call the cops when you see Tupac. Who shot me, but your punk's getting finished. Now you're about to feel the wrath of a menace, nigga. Hey yo, Jim, man, won't you get some of that, you know? You know how you do.